Priaznivci Trenčanskej elektrickej železnice zaznamenali v tomto roku, že po minuloročnej odmlke pôjde mimoriadne oblúbená florianská električka. Pôjde pán riaditeľ alebo nie? V čase, keď sme pripravovali toto podujatie, sme dúfali, že sa naše protikovidové opatrenia zjemnia a že teda bude možné uskutočniť, tak ako sme zvyknutí toto podujatie. Konzultovali sme toto podujatie aj s hygieničkou, pre Trenčiansky kraj. Žiaľ, nebolo nám doporučené, aby sme organizovali takéto podujatie a nebolo ani nejak vyslovená nádej, že by sa tie opatrenia ešte zjemnili. Tak sme sa rozhodli nie toto naše podujatie zrušiť, ako sme to urobili minulý rok, ale presunúť ho na dobu, kedy ho bude môcť uskutočniť. Keďže spomínate presunutie, ako si to majú vaši priazňujúci predstaviť, že kedy to bude a či to bude vlastne vaša prvá jazda po uvoľnení? No, bude to také trošku nezvyklé, pretože my vlastne od 5.6., čiže 5. júna, začíname pravidelnú letnú prevádzku. Keďže tieto podujatia sa robili výlučne soboty, niektoré v nedele, ale obvykle v sobotu, tak budeme musieť tento rok mimoriadne zakomponovať vlastne takéto podujatie do pravidelnej letnej prevádzky. To znamená, že podujatie ako také bude prebiehať tu, v Trenčianskej teplej, súbežná jazda bude popri električke, ktorá bude na pravidelnej letnej prevádzke a takýmto spôsobom skúsime to podujatie zorganizovať. Čiže to bude aj v spolupráci s trenčanskými teplicami, keďže tam to asi aj trošku obmedzi dopravu? Samozrejme, tak ako každý rok, keď sme podujatia organizovali, tak nám pomáhalo aj mesto, trenčanské teplice spolu s mestskou policiou, takže verím, že tento rok opäť nám pomôžu a zorganizujeme to bez nejakých problémov v doprave. Keď už spomínate tú pravidelnú letnú prevádzku, tak začne 5. júna. A kedy bude končiť a vlastne ako dlho bude sa môcť ten náštevník vašou električkou odviesť? Tak je to úplne zjednodušene povedané. Začíname prvým víkendom, prvou sobotou v júni 2021 a končíme poslednou víkendovou nedelou septembra 2021 plus všetky štátom uznané sviatky ako sa môžu vaši priaznivci dozvedieť práve informáciu, že kedy pôjde tá florianská električka? Bude to záležať hlavne od uvoľnení tých opatrení. E, samozrejme by som doporučoval a poprosil našich priaznivcov, aby sledovali náš web a Facebookový profil, všetky sociálne siete. Verím, že pomôžete aj vy ako spravodajský portál a budeme včas informovať našich e, podporovateľov a takisto aj priaznivcov o tom, že sa bude organizovať táto florianská električka. Dá sa očakávať, že táto akcia bude spojená s programom tak, ako tomu bolo predošlé roky? Samozrejme, s tým počítame a verím, že našich priaznivcov nesklameme a program bude taký, ako po roky pred týmito opatreniami.